po 8. januári oznámkujem a dám odstupenú po 8. Ešte týždeň budem čakať a kto mi nedonesie do 15. Hold má smolu, po 15. píšem všetky. Takže ešte raz. Takže... Počkaj. No ale čo, aký máte teraz? Dobře. Jemu nevoně, aha. Vidíš si dítě? Pozeráme. Tajnosti. On to chce vidět. Nie to žvatý rád. Ale točma. Ide určite Aziza. Takže hodíme pero a bude mnoho členov. Som na Wi-Fi. Napíšeme mnoho členov, položíme pera, ja vám potom späť A. Kto vám si vole domáce? Takže teraz už pokračujem ďalej. Keď už to mám usporiadané v zrnine. Toto je všetky podmienka za pôvodného. Odpočítam znamím z 2A na druhú člen a prvý člen. Znovu sa spýtam. Ty 7A, koľko tretiu? 3A na druhú dám minus 1 je minus 3A na druhú. Tento čiastočný výsledok od toho pôvodného odpočtu plus 21 A na tretiu plus 35 A na druhú minus A na tretiu minus... Kto je väčší, som Maria či ty? Však. Ja aj tá hrajem hru pohyblivá. Okolo späta. Poď, postrikám ťa. No. Čo máš späť, že? Zisa. Mne som nejaký mal. Aj to teda. Aj skúšku. Hip-hopíme. Tak, Len ja. Ty. No a aj najskôr vyvoláme. Ťažké si. Ja viem, že ste pozerali. Minus 24. Minus, dobre, pred záporkou. Minus pred záporkou. Toto znamienko minus v duchu zmení znamienka v záporke na opačné. Minus a plus. Toto znamienko mi zmení na opačné. A teraz počítava. 2x na tretiu Zadarmo. aj